Zdravím vás. Ide sa natáčať. Budem hovoriť slovensky. Ideme natáčať štvrté číslo vydania žraní čili papriček, tak bych to si nazval po záhorácky, jak sme to my. Sme niekde 50 km od Zvolena a tady tento frajer za mnou momentálne zežere čili papričky, co bych si ja to by osobne absolútne nedal, takže Miro, ukáž sa. No takže, zdravíčko, máme tu nejaké čili korení a to sú také barco, kajenské korení, nejaké také slabší, voní to hezky, vyskúšame, nech sa ľúbi. Chlapče, to vôbec nepáli, ja to jebem. Tam ešte priečia. Daj si aj često. A jaká to je odroda čili papričky? No, to je kajenské korení. Jaj, to je jaká sračka. To má tak do 30 000, ho dalo by ti to pochrápe, neboj sa. Čakaj, vyprávej, že asi to do huby nedám. Ale chutí tak čipsa, no. Čo nám povíš, pán vodič Jarko? Ja vám nepoviem nic. Ty nám povíš až večer, že? Ja sa musím sústrediť na cestu. Dobre, tak ty nám povíš. Tebe sa natočíme až večer dneska. Wej, vidíme sa někdy příště. Horí. Auto. Sneh. Chlapče, sneh. Kurvie. Hej, kurvie. Sneh.